Takže, týmto busom by sme sa mali dostať do Bratislavy, potom niekde tu okolo tej 8. 9. by sme prestúpili. Potom tady máme, že vlastne touto uličkou by sme sa mohli dostať. Neslyším námitky žádné, ne! Vstávať o 6 ráno. Nechápem, kdo ma za čo trestá. Pole, stávaj, vstúpaj, hore! Ale vážne, nie že zase zaspíš. Po druhý stejnou chybou neudělám. Smejem sa, Do bakárne s ním je to beznádejný prípad. Kam ideš? So samou na výlet, ale neboj sa, o 2 dní som späť, okej? Kam? Snad nie k moru. Na čo by som išiel k moru? Na čo by si išiel k moru? Však preto. Idem len na jazera, neboj. Za chvíľu som doma. Máš len 15, nikam nejdeš. Pozri sa, mama moja, ako ten čas letí. Nikam nejdeš. Pokiaľ nie s kolom bye bye, odpál preč a pokoj nám daj. Hej, kamarát. No čo je? O 5 minút nám to ide, slúbil si, že tento raz to stihneš, tak kde si, sakra? Hej, ho, nemám slov. Inak, čo si obliekaš? Kaťase a tričko. Kameru máš? Mám ju. Počkať, kam sa ponáhľaš? Však to len 9:30. A to vôbec není málo. O 4 minúty nám to ide, tak si pohni. Ale áno. Udělám se snídaně a hodím jí do krku. Sorry, ale čo mi vravíš, mám na saláme. Tak ty si sa aj odhodlal prísť. Som pánom svojho času a to sa tu často nenosí. Takže kvôli pánovi nasúšal bus? Gratulujem. Ale čo ti zas vadí? Tak len tak napríklad. Hovoríš, zavolaj mi brácho, ale nedvíhaš. No, to je zas toho. Ale to bolo vážne best. Čo hovoríš? Čo ti je? Prečo sa so mnou nebavíš? Sklamal si kamaráta, normálne až mám nervy. Co dělám špatně? Nebo máš nechodíš čas. Tohle ti vadí, to snad ne. Nevěřím, že to řešíme zas. Áno, vadí, predstav si. Kvôli tebe tam zase prídeme neskoro. Ak tá rezervácia do kempu prepadne, Stop. Pomalu v klidu, už to nehroď víc. No, to sa ti povie. Ty vôbec... Nemáš tušenia, čo ma to všetko stálo. Ty vole, už nám to ide.
Tak čo, ideme na to? Asi jo, ty vole, asi jo. Kámo, sranduješ? Čo? Prečo? Však len si zdriemnem a môžeme pokračovať. To si pekne hlúpy prípad. Dovtedy nás tu ešte niekde okradnú. Ja som v pohode, mám sa fajn, nechaj tak, neboj sa. Tak ty možno, ale musíme ísť postaviť ten stán. Ja nemám na to čas. Sranduješ? Akože vieš čo, ja sa ti na to môžem aj vysrať. Tak čisto to lehne. Nebuď fajnový jak marmeláda. Vieš čo, ja to postavím sám. Ty? A to čo, budeme spať na strope? Vždy bratým, že risk je zisk, no nemusí to hneď výsť. Takže chápem. Budeme spať na strope, no. Aj dokonáno. Tak čo hovoríš? OK, môže byť. Tak som! Pôjdeme už na pláž? Jasné. Len si dám plavky. A môžeme ísť. Pekné. Kde si ich kúpil? Jo, môj bože, to by byla hrozná prdel, skúsi raz. Nie, nemáme na to peniaze. Mňa to pokušenie stále láme. Nikam sa nejde, proste na to zabudni, chápeš? Takto. Bol som tam a videl som, že to nestojí za nič. To ti neverím. Vážne, prosím, poďme tam. Ty myslím vážne nedáš pokoj, čo? Tak tomu ver, že nedám. OK, ale doma mi to preplatíš. Tak poďme na to. Was a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. No, bolo to super, že? Dobre, uznávam. Celkom sa tam aj oplatilo ísť. Hej, akú by si dal? Čokoládová výškera. Tak vieš čo, ja to idem kúpiť. Čo? No, čo je? Čo chceš? No, kde si zmizol? Zastaň, to bude zrejme omyl. Ale áno, som tu, nejaký šupák ma otravoval. To som chcel, kde si zmizol? No. Ležím pri vode jak pána, v ruke langoš jak král. Cože? Však si chcel zmrzlinu? Zmrzlinu? Čo? Počkať, my sme sa nebavili o dievčatách asi, čo? Čo? O akých dievčatách hovoríš? Ale nič, som kúsek od tých lodiek. Príď sem, uvidíš ma, okej? Čau zatiaľ. Čo robíš? Si v pohode? Všetko je fajn, všetko je OK. A podaj mi ruku. Sorry, ale serem na teba. Daj mi ruku. A nebuď debil. Hej, kámo. Kde mám telefón? Vysvetlíš mi, čo robíš? Čo by som robil? Hľadám telefón. OK, dobre, uvidíme sa v stane.
klop, klop, to si za dverami asi je, tak mu otvor. A prečo ja? Lebo kúkať na to nebaví ma. Rozhovory s tebou sú fakt des. Idem ti otvoriť. Zase je teplo, sa neschovám, viem to. To teplo je fakt dotraz, od slnka hnusný podraz. Podajte mi niekto lopatu a cement. A na čo tak prosím ťa, čo? No na čo asi? Chcem sa zahrabať, aké mi je teplo. Ty sa nezahrabávaj a radšej mi poď pomôcť baliť, okej? OK, takže 12:05 nám to ide, takže o chvíľu. Dobre, vyťahni si peniaze, platíš. Počkať? Čo akože ja platím? Áno, však sme sa tak dohodli. Koľko máš? To mi chceš povedať, že nemáš ani cent? Cent. Mám. Cent. Takže mi chceš povedať, že ideme pešo. Nuž, no tak už vyzerá. Kde jste? Na ceste 540. Na ceste 511. Teda 511. slíbili jste, že do 10 budete doma, tak taky budete. Budeme tam včas. Budeme tam včas, budeme tam včas, budeme tam včas. No a jinak, jak bylo? Akože netrvalo to dlho, ale bolo fajn. Tak šťastnou cestu a ahoj. OK, ahoj. Hej, myslíš, že ideme vôbec dobre? No, aj keď. A teď jsem bez navigace a připadám si ztracen, ale přesto nebudu se vracet. Zasa sme to čo? Zasa sme to dvoje bali. Doma nás čaká vytočený grizzly. Zasa sme to čo? Zasa sme to